Zdravím. Volám sa Hugo. Hugo Karas. Keď sa ráno zobudíš, už tu nebudem, synak. A kam ideš? Idem navždy. Navždy kam? Neviem kam, viem len, že navždy. Keby som vedel kam, tam by som ti telefónne číslo mohol by si ich volať. Neboj sa, niečo vymyslíme. A prečo chceš odísť, dedo? Keď je niekto starý, a ešte aj chorý, a ešte aj sprostý ako ja, to musí odísť. Ale ty nie si sprostý. Ale som, keď ti toto hovorím. No, keby náhodou mama s otcom zajtra plakali, ako ty, keď si bol malý a hladný, tak zasni svetlo, aby si na nich nevidel. Nech plačú po tme. Dedo, a to už naozaj nikdy neprídeš? Nikdy. A kto ti bude napkávať fajku? No, nejaký krývajúci aniel. Hey, Joe! Where you go with that gun in your hand? Hey, Joe! Hello! Hello! Dobře? A nič! Však hello je čau, ne? Čau! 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 Smeje se jak debo. No. A počkaj, však debo nepreložím, ne? Čo robí? What are you doing? I want to kill myself. Čo? Že sa chce zabiť. Jaj. Debo, nehovorí. Spýtaj sa, či nemá cigarety. Do you have the cigarette? I don't smoke. Že nepališ. Ja? Tak nech neotravuje. Nech sa zabíja, dá pokoj. Hej, kanári! Zastrel sa, daj pokoj. Huh? Can you kill me, please? Že či ho môžeš zabiť ty? Jasné! Čo sa tu deje s tým našim Hugom? Sme si navarili, to si budeme aj žrať. Kladiem si otázku, či sme to náhodou nezavinili my. Ja nie. Ty! Veď ja som stále taká istá. Stučnela si. Plenivela. A splesnivela. Ale čo narážaš? Keď môžeš na takú tupú otázku, tak si ešte aj osprostela. Zlatá moja. Zlatá moja, si mi veru už dávno nepovedala. Drahý môj, čo sa to s nami stalo? Nehovor mi drahý, lebo ti vykrútim krk ako kačicu. Bože môj, kde je láska? Ježiši, ty si fakt sprostá. Keď sa narodil Hugo, vrával si, že ma miluješ. Keby som bol sprostý ja. Nemal by som ti to hovoriť, ale ja som v skutočnosti zamaskovaný andiel. Musel ma šerif. Už sa nemôže na teba dívať. Mám ti naznačiť, aby si išiel na druhú stranu parku. Hneď! Počkaj! Toto si zober. Heslo Žaklina.
I don't understand.